folklórna skupina Staškovanka a Drapanie peria. No, dievčatka moje, musíme nachystať pery na stôl. Jak by len, aby te drobočky prišli. Veď som už trunku navarila, šišek nasmažila, jak by ten holdomáš dneška bol. A prídu aj chlapi z harmoniku. Ale no mali by prišli, ak bude ten holdomáš. Veru prídu, to bude nervý. Jo, to zas bude veselo. To bude? No, to si zas prídeče na svoje. Vreme deče celé snažko. Od týždňa okrom sa až povešný koniec. Ale ty še tam len staraj, aby si te krpce zalotol. A Boh daj dobrý večer. Ale vítaj čo, babky. To, že už je to posledná naša, kde ešte nikého nejde. No, viem smazáš. Ale veď trošku som še oneskorila. Som víno stočala. Četka, z čoho ste to víno robili? O strunek. No, jaký vinohrad vám tu rosne, tak je musíš oberať. No, beru tak. A donesla si aj na opačenie. No, opačenie, nie? Tak. Pán Boh, pomáhaj, ja. No, pán Boh, daj, vítajte, babky. Ale to spraviť sušenie, jaká je tak strašne to pojedzená. A co še ti stalo? No, co še mi stalo? Na teraz som še po poledniu mleko robiť. A robím, a robím, a nie ani mlieko zrobiť. Až mi to žiňka poposorol. No možno, že aj? No. No. Aj na ten včer som ho nosila. Nebo ste vedeli, ako me teraz krvet budí. Na, budú. No. Ale to není všetko. Zočer, nešťol, ešte som sebe v doborku, co bola v tej pašničke, na kuchyni lampu rozbila. No. Zarobila teraz pred sviatkami. No zarobila. A dej utrop daj ten kužitový, lampu zborkujem. A jak staré zašiť doľakú korunku donese, na vyplačím dnu. Ale pravda, že mi ďam, že horšie nestalo. Pán Boh, daj dobrý večer. Daj dobrý večer. Dale dobrý večer, vítaj. Dávno dobrý večer. Ale teraz. Joj, taká smudlščana. Lucie nás stretli. Tak nás domotali, co mi až ten lampa zhasnú. Na nahy! No, otvoraj s Luciami, nám celú šoku vatlom dokalil, lež aj okna na chalupe. Na nahy, už chod, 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 chodeš ma čo umývať. Nie je to neskoro, Gaština. No ale vítaj, Hanička, a co tak neskoro, až i či tá krava ušelila. Veru, čelila, a jako ťažko, musela som ísť do sušedo v predkoku. Čašku. Moče doma chlopo, všetko vo dvorovi. Aj oco, keď som na všetko sama. No, veru, chutou, papa. A co večer, či tam nejaký nechodí a teraz ho zapieru. Ale daj pokoj, na čo by mi to bolo? Ale veru, chlop, že prídu v kalpe. Hnaj pomožať, šidľa nastruhať, aj perinku zahrúť. Tak veru, aj po hitke poštropkáč. Babky, a nezabudnite mi te veľké perka obkladač. Veď mi treba maštaček narobiť. Prirobiť ešte, aby bolo čím kakličky maštiť. A to aj veru, tak. A radšej si zaspevaj, Marta. Nebudem dudanku, až to Dobrého chlopa mám, pračevý kúčerku. Kúčerku.
No sa ma pravi. To sa odsupo, a moje deti horče. A no budu isto odsupi. Na skúšu okúpať pár duše a vodu vylejte si do urviska. Možno, že to pomôže. No ale nie, Kaťo. No tak prídi, oči dobro. No jutro príde ma. No, na peče babky. Na več toho mojeho starého muže se šlo, vykúpač ten kartuš. Na več keď sebe nevpije, celého ho traša. Panky, ale väčšie chlopi sú všetci stejnaky. Môj taj prišiel o polnoci do chalupu a vraví ma češi to tak dlho. No ale več sme vyle po groňu vločili. A co ty na to si povedala? A čo je na to? Zabrala som kijanicu, okradla, mioho chlopka sem, tak počesala, že spol, ktorá ma jako zabite. Ale ja či tu tam bylo a svetlo ma. Babky, nechajte ty klebety, radšej zaspevajte. Ale pravda, že stala že mi nehoda. Už ma to už odropali.
Musimo počkać, aż zdożijemo. Na rok zaszły do Maroka. Tak pełno przyszli, jak na zawolony. Równo na hołdu. No pełno, na Dobre, babušek, dobre, spalo, pospravo. Ne, tako. Na zdrave. A zahrednje, jako veselje.